Dámy a páni, milí priatelia, všetkých vás opäť vítam u dnešného nového videa. Teraz nachádzame v reštaurácii u Horická pri Prešove, takže začína naozaj krásna svadba, také pekné stodole. To zábrú do nás dneska naozaj veľmi krásne. Máme sa všetci na čo tešiť, čaká nás plazí dým, nasvetenie celé miestnosti, moderovanie celej svadby, jazz dance, videoprojekcia, no samozrejme aj fotobúdka na celú svadbu. Takže ideme na to, začína nosenie techniky, na tejto chvíli ukážkové zábery na takúto peknú miestnosť ešte nenasviť. Nech sa páči, ideme na to. La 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 Steffi Mamma mamma mia Mamma mamma mia Passa konie na betone Passa som ja konie na betone pázla Našla som si chlapa co pohúzial bol z nás Večnú lásku to mi vedel sľubovať Utiekol mi s inou môže panovať Páni, milí priatelia, ahojte, všetky vás opäť vítam už druhýkrát do tohto krásneho videa, len pre také menšie zopakovanie Hanusovce nad Topľou, krásna studenka Uhrická, spoločne aj s reštauráciou plus ubytovacie zariadenie a na tejto chvíli začína krásna svadba. Ak vidíme, miesto nám už vlastne celú pripravenú, čo týka vlastne samotné nasvietenie, ak vlastne na strope jedna je nainštalovaných niekoľko reflektorov. Samozrejme máme nasvietenú zanusenú za mladomážel, my tu samozrejme aj mladomáželský stôl. Máme tu vlastne 6 rotačných hlav na vlastne aké špeciálne diskoefekty počas voľnej zábavy, rôzne scenérie. Samozrejme máme pripravené pazíly na prítane s mladomáželou, potom máme pripravené vlastne dymo efekty, konfety, bublifúk a naozaj plná výbava, všetko čo k tomu patrí. Teším sa na vás na super candy bar, nie je presne od koho je, ale vyzerá veľmi, veľmi chutne. No máme tu samozrejme veľkú videoprojekciu, tam vlastne pôjdu videoklipy, celovečná videotéka, jazz dance, fotoprezentácie, videoprezentácie a aktuálne živá kamera. Takže ahojte, na tejto chvíli sa páči, ideme na to ukážkové zábery a som ešte zabudol, vonku máme fotobúdku, tak poďme si iba tam to narýchlo pozrieť, ale ako vidíme, naozaj krásny priestor, krásna výzdoba a vyzerá to naozaj super. Ideme k tej fotobúdke. Schody, schody, schody. Takže,
Tu máme fotobút, pozadie si vybrala naša nevesta, takže pekná imitácia dreva. Tu máme vlastne fotobútku s displejom, sa reálne vidíte, ako vyzeráte. Takže si sem prídete, sa upravíte, aký máte účes, zoberte na seba nejakú rekvizitu, ako z bondovky, zoberte nejakú zbraň. To je funkčná. Našpulíte pusu a sa fotíte. A potom vám to fotky pekne krásne vytlačí a si ich rovno berete domov. Takže taká rýchla prezentácia z fotobúdky. No a teraz, tak maličku chvíľočku, prichádza k nám na domáželia. Predjedlo, polievočka, voľná zábava a zábava žera na bielého púť. Samozrejme, nebude chýbať nerôzny bohatý program, ako je mladomáželský kvíz, hádzanie kytice, sťahovanie podvesku, kráne torty, svadobný koč a veľa, veľa iného. Poďte na to. Začíname. Moje meno je DJ Dušan Dvojčar, som DJ pre vás. Ahojte. Čo ja treba sa som muža dobre starať, lebo ako muži neposlúchajú to. Pevná ruka musí byť, takže všetko dobre prajem. Ďakujem. A mladý muž, ženy živé ďače pre mužov najlepšie. Všetko dobré.
jedna, teraz. Show me shame on.